Keďže sa filmová adaptácia režiséra Michela Gondryho dostala v súčasnosti do našich kín a všade na nás vyskakujú banery s filmovým motívom, rozhodli sme sa, že si teda na knihu posvietime. Ako teda knižka dopadla? Vítajte výperne na polici. Do pitia! Si ho máš vypiť! Dáš si aperitív? Opýtal sa Colin. Už som dokončil piano cocktail, môžeš ho vyskúšať. Funguje? Skvele. Dalo mi zabrať, kým som ho nastavil, ale výsledok je nad všetko očakávanie. Na Black and Tan Fantasy som namiešal perfektný drink. Na akom princípe to pracuje? Každej note zodpovedá nejaký alkohol, likér alebo aróma, vysvetľoval Colin. Pravý pedál je napojený na šľahané vajcia a ľavý na ľad. Na sódu je potrebný trilok na vysokom tóne. Množstvá sú priamo úmerné dĺžke tónov. 4 až 60-tinová nota sa rovná 16-tine základnej jednotky, štvrťová základnej a celá jej štvornásobku. Pri pomalej skladbe začne fungovať poistný systém, takže dávka sa nezväčšuje, čo by malo za následok pri veľké množstvo koktejlu. Zvýši sa len obsah alkoholu. Podľa dĺžky skladby môžeš, ak chceš, meniť hodnotu základnej jednotky pomocou laterálnej regulácie, napríklad znížiť ju na 100-tinu. Aby dostal nápoj obsahujúci všetky harmónie. Komplikovaná vecička, prehodil Chick. Všetko riadia elektrické kontakty a relé. Nejdem ti to dopodrobna vykladať, veď to poznáš. Mimochodom, to pianino aj normálne hrá. O čom to je? Toto je príbeh o chlapcovi, ktorý stretol dievča. Chlapec Colin, žijúci so svojím novým kuchárom, má v hlave iba jedno. Nájsť si dievča a zalúbiť sa. A to vplyvom vzťahu medzi jeho kamarátom a sympatickou slečnou Alice. Dievča Chloe, útleto žienia, sa s ním zoznámi na párty a nakoniec sa spolu dajú dokopy. Mali by ste však vedieť, že tu nejde o žiadnu love story, ale je to príbeh o láske. Prečo áno? Kde len začať? Mnohí diváci, ktorí zhliadli už tento film, sa sťažujú na prílišnú surreálnosť, farebnosť a prekombinovanosť. Rendezvous frigo. No a piano, s ktorým si môžete namiešať koktejly. Fait quelques fausses notes. Disons deux ou trois notes personnelles. Korčulovanie smerom vzad. Flexibilita izieb vzhľadom na váš stav či náladu. A taktiež spoločenská myš či prístroj, s ktorým môžete vytrhávať srdcia. Cool. Prístroj, s ktorým sa vytrhávajú srdcia? Kurva. Keď to mohlo fungovať v Bioshocku, prečo by to nemohlo fungovať zase tu? Myslím tým to, že... Však pozrite sa na to. To je opačne. Čo je opačne? To je kamera, opačne. Ale však to je normálne. Ty to vidíš opačne. Hej? Áno. Táto kniha je plná vôni, farieb, chuť. Nekymácaj s ňou, to robíš na schvál. Nerozosmievaj ma! Dobre. To si telefóna prská. Sústreť sa na natáčanie. Nemôžem, keď viem, že ty to držíš. Prečo mi nezobereš normálne? Vidie ti aj tak hlavu. Teraz to vyzerá, že ten kvet sa smeje. Táto kniha je plná vôni, farieb, chutí, košatých vied, nápadov a emócií tak, že to kurevsky cítiť. A to je tá atmosférickosť. A prečo si vlastne nedožičiť najjatrnejší ľubostný román, ktorý má takú zápletku a zvrat, že vás to vykotí zo stoličky, kopne do zadku, že sa z toho týždeň nespamätáte? Tento titul zaraďujeme do kategórie, ktorú nazývame Nemá chybu. Inferniacké hodnotenie 5 z 5. Pokiaľ vás relácia Inferno na polici zaujala, nájdete ju na Facebooku, Twitteri či na stránkach spaceunicorn.sk.